Každého živí úplne iná práca. Napriek tomu sa takmer denne schádzajú, cvičia, opravujú, aby mohli v prípade potreby okamžite zasiahnuť. Dobrovoľných hasičov z Hurbanova ocenilo aj ministerstvo vnútra. Pri rozsiahlom tragickom požiari v domove dôchodcov na začiatku tohto roka zachránili život desiatkam seniorov. Pojazné je to, že budem sa s ním kotúľať tuto von, ale zásahu schopné je to, že viem s ním aj zásah robiť, hasiť. Keď dajme tomu v Hurbanove požiar, my sme tam prví. Stalo sa tak aj v posledný januárový večer, keď vypukol požiar v miestnom domove dôchodcov. 7 chlapov s 2 autami tam bolo za 7 minút. Tam bol také teplné zaťaženie, že sme nemohli vojsť, že sme hneď začali hasiť. Kým dorazili ich profesionálni kolegovia zo susedných miest, okrem hasenia zachraňovali desiatky zväčša imobilných seniorov, pomáhali ich vynášať z horiacej budovy. Pamätám sa len tak, že tam bol chvíľku chaos a potom sa to už ustálilo a sme začali s evakuáciou. Určite, že zanechalo nejaké stopy a každý z chalanov vie, že do čoho ide. Dobrovoľných hasičov z Hurbanova za tento zásah ocenilo aj ministerstvo vnútra. Do vitríny pribudla cena za obetavosť a profesionalitu. Život na hasičskej stanici však pokračuje v zabehnutých koľajach. Vedia oni, že my im ozaj pomáhame. Už nás nemajú skoro rovnocenných partnerov. 4 slúžia a potom ostatní sú v zálohe, neopúšťajú mesto alebo nedajú si, dajme tomu, pivečko. To je nevďačná úloha potom. Toto sme chceli, toto máme. Dohromady nás je 46, to sú aj ženy, mladí, ktorí súťažia. Sám som sa rozhodol. Iných to nebaví. Nemajú iné záujmy. Rešpektujú vás chalani? Určite, keďže my máme pokladnicu, takže nás musia rešpektovať. Nemajú inú možnosť. My sme tu akože všetci a na to. Keď niečo sa stane, tak ideme všetci. Za toto sme není hodnotení. Skôr sa dá povedať, že sem tam si vložíme vlastné peniaze do tohto. Hurbanovských dobrovoľníkov by najviac potešila nová technika. To by sme potrebovali strašne. Všetko zrepasovať, ale je to už prisľúbené. Drahu Dobrovičová, televízia JOJ.